Kvôli svojej úlohe v seriáli Robári makal v ozajstnom pohrebníctve. Veru, mladý herec Michal Režný prípravu zobral vážne. Gabi, ja viem, že snívaš o psom salóne. V takomto prostredí som nikdy nenakrúcal. Vlastne na jednej strane je to absolútne úžasné, lebo lokácie, ktoré máme, sú veľmi, veľmi pekné a zaujímavé. Na druhej strane sa stále neviem vyhnúť úplne tomu pocitu také nejakej morbidnosti alebo zvláštneho cynizmu, ktorý to v sebe nevyhnutne obsahuje. Ten sa objavil už v prvý nakrúcací deň, čo bolo počas leta. Hneď takto z fleku sa totiž Michal ocitol medzi reklamy. Prišli sme do kancelárie, ktorá je vlastne obklopená, obkolesená truhlami. Takže je to veľmi bizarný pocit, že keď do toho človek príde a začne riešiť úplne banálne, normálne veci, tak zrazu sa tu bije taký ten pocit, že má človek mať pocit nejakej piety, úcty, niečoho a naopak oni majú vlastne tí pohrebáci od toho absolútny odstup. Čo, Gabi? Ty si bol na tej online zoznamke? Hej. Tak mi proste pošli na mail všetky, ktoré si vybral, dobre? A takýto nadhľad mu pomohla získať aj stáž v pohrebníctve, ktorú pred nakrúcaním absolvoval. Kde sme sa o tom veľa práve rozprávali s ľuďmi, ktorí sa tomu venujú profesionálne a tam sa to presne ukázalo, že to sú ľudia, ktorí sú veľmi pragmatickí a vie sa o tom ako o úplne normálnej veci. Zvykol si si trošku? Ale áno, až sám som vlastne prekvapený, že ako rýchlo si na to človek dokáže zvyknúť, že potom už tým veciam pristupuje vlastne, dalo by sa povedať, úplne rutine. Petra Poláčiková, Televízia JOJ.